kolegyne, milí kolegovia, ja som veľmi rada, že síce minule som tu s vami nebola na takejto našej kvartálnej konferencii, ale že práve dnes vás môžem privítať už na našej druhej kvartálnej konferencii v tomto roku. Your body all over my mind. I got so high, I'm off my feet. We up in the clouds with the sun in our eyes. Show me love, don't need no money, don't need nobody, just need your body. Show me love so sweet like honey, don't need no talking. Za skúsenosti, ktoré s nami získaš, vôbec nič nedáš. Určite 5-krát taký väčší a expandovať niekde do Česka, do Chorvátska a do ďalších krajín Európy. Teším sa na pána Ladislava Korvína, pretože nám predstaví tému investovanie. Moja vysnívaná destinácia je určite Južná Korea alebo Japonsko. Dnes sa najviac teším na vyhodnotenie úspešných v danom kvartáli, pretože nie je štandard, že firma si ocení svojich ľudí a za ich výsledky. Me feel special. No heaven on earth if I can't be with you. Swim me your eyes so I can't. Treba sa obklopovať ľuďmi, ktorí sú múdrejší ako ty, ale potom sa vieš posunúť viac. No, veľmi pozitívny, nakoľko si bol viac vpredu, ako sme očakávali. Veľmi sa teším tomu, že bol povýšený môj manžel a celkovo som mala z toho dobrý pocit, nakoľko tu je veľmi pozitívna energia a ja sa sem veľmi, veľmi vždy teším, pretože vždy získame nejaké nové skúsenosti a vždy sa stretneme tí správni a pozitívni ľudia. No, prvý človek, ktorý ma oslovil do spolupráce o FABE, bola Majka s Peťom pred asi 10 rokmi a vtedy som im povedal nie. Moje prvé áno prišlo vlastne až pred skoro 2 rokmi. Tak určite by som chcel poďakovať za svoje povýšenie Majke, keďže je vlastne moja priama vedúca a vlastne vďaka jej výzve prišlo to povýšenie, pretože som taký trošku aj súťaživý typ a určite sa chcem poďakovať aj svojej manželke a synovi, že pri mne stáli vlastne a rešpektovali aj to, že som musel robiť niekedy aj po večeroch a podobne. Takže naozaj by som sa chcela veľmi pekne poďakovať za dnešnú konferenciu všetkým účastníkom, pretože naozaj som sa cítila veľmi dobre. Veľmi som si to užila počas celého dňa. Určite aj počas jednotlivých prednášok odovzdali sa inšpirujúce informácie. No a najviac som si užila práve ten záver, tie vyhodnotenia, povýšenia mojich spolupracovníkov. A ak by som mala zodpovedať napríklad otázku, že čo ma najviac na tejto práci baví, tak by to bola práve organizácia takéhoto školenia a povyšovanie mojich spolupracovníkov, kolegov a radosť s nimi z ich úspechu.
Takže naozaj ešte raz sa veľmi teším. No a samozrejme, že tým, že jedna konferencia končí, ďalšia nás už čaká, aj bude to v októbri, 18. a 19. októbra v tomto roku, bude to posledná konferencia v tomto roku a chcela by som vás aj touto cestou na ňu srdečne pozvať, či už našich stálych kolegov, alebo aj nových spolupracovníkov, ktorí prídu prvý raz a načerpajú túto emóciu spolu s nami. Zaregistrovať sa môžete u jednotlivých našich kolegov alebo na našom kontaktnom formulári na našej webovej stránke ofabvalentovičovci.sk.